Milí televízni diváci, vítame vás pri sledovaní relácie Vyšší územný celok. Dnes sme pre vás vybrali 4 zaujímavé podujatia, ktoré sa konali v Trenčianskom samosprávnom kraji. Prvým z nich je prezentácia výsledkov medzinárodného auditu agentúry Moody's a udeľovanie ratingu v Trenčianskom samosprávnom kraji za rok 2012. Neobídeme ani Trenčianske výstavisko a výstavu Jahrada 2013, kde sa uskutočnila súťaž o najkrajší jablko a hrušku Slovenska. Navštívime aj oktobrové zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja a záver bude patriť športovo-preventívnej súťaži Dobehni si pre svoje zdravie. Prajeme vám príjemné sledovanie. Prezentácia výsledkov medzinárodného auditu agentúry Moody's a udeľovanie ratingu v Trenčianskom samosprávnom kraji za rok 2012 sa konalo vo štvrtok 24. oktobra v priestoroch kongresovej sály úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vzhľadom k tomu, že hospodárenie samosprávy je dlhodobo diskutovaná téma, vyskytujú sa rôzne rebríčky, v podstate nás to podnietilo, aby sme začali spolupracovať s renomovanou svetovou agentúrou a zobjektivizovali údaje o hospodárení samospráv, samozrejme aj Trenčianskeho samosprávneho kraja. V Trenčianskom kraji sme vlastne ďali pri hodnocení ratingu a Trenčianský kraj bol schopen obhájiť to hodnocení AA2.sk, co sa týče národního ratingu, což je vlastne 2 stupinky pod ratingem státu na té národní stupnici, a dále obdržel i ratingové hodnocení mezinárodního ratingu, který je na stupni BAA2, to je o 3 stupinky pod republikou. Generálny riaditeľ pražskej pobočky agentúry Moody's odovzdal predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja Pavlovi Sedláčkovi za udelenie ratingu aj diplom. Mám radosť, že sa nám podarilo obhájiť hodnotenie, rating, ktorý sme dostali minulý rok, že kraj hospodári dlhodobo stabilne s postupným znižovaním prevádzkových nákladov. Agentúra zmenila výhľad Trenčianskeho samosprávneho kraja z negatívneho na stabilný. Zmena výhľadu súvisí aj so zmenou výhľadu ratingu Slovenskej republiky rovnako z negatívneho na stabilný. Rating odráža niekoľko faktorov, vrátane zlepšenia prevádzkových prebytkov a stabilizovaných výsledkov rozpočtu kraja. Trenčanský kraj byl schopen, řekněme, narovnat nebo zvýšit své provozní hospodářské výsledky, což znamená, že to je asi, řekněme, to, co nejvíce vypovídá o managementu kraje, a zde tedy můžeme říct, že asi hospodaří dobře nebo že je zůstává v plusu z hlediska provozního hospodářského výsledku. Kraj využívá poměrně hodně cizích zdrojů, ale ty jsou používané vlastně k investicím a kraj byl poměrně úspěšný z hlediska získávání zejména evropských fondů, které se musí kofinancovat a předfinancovat, takže předpokládáme, že do konce roku by měly ještě některé platby doběhnout a tím pádem by se i zadluženost toho Trenčanského kraje snížila asi z 51% na 45% provozních příjmů. Likvidita není příliš silná, nicméně je používaná právě na předfinancování těch evropských fondů. Zadluženost Trenčanského kraje je však v porovnaní s ostatními krajmi stále vyšší. Teď nevím přesně, kolik je průměr slovenských krajů, ale v zásadě mírně vyšší, nicméně nečiní nám problémy z hlediska toho, že kraj zůstává v plusových provozních hospodářských výsledcích za prvé, za druhé to vlastně používá na to kofinancování evropských fondů a za třetím je to vlastně jakoby ta struktura dluhu je rozložena další časové období, takže kraj má v zásadě dostatek prostoru pro to, aby splácel ty své závazky v čas a v plné míře. Pokud bych si to dovolil shrnout, to můžeme říci, že v zásadě asi Trenčanský kraj patří, řekněme, k průměru hospodaření slovenských krajů. Pozitívny faktor zadlženosti je, že priemer investícií na samosprávne kraje na Slovensku je 12%, my sme dosiahli podiel investícií 17%, to znamená, premietli sa tí prostriedky do tej tzv. Modernizačnej zadlženosti, v ktorej sme organizácie cesty ako kraj prevzali a snažíme sa teda o ten majetok zverejnej a organizácie sa starať. Potešiteľné je, že postupne klesá ju prevádzkové náklady, nakoniec toho dokladom bude aj výročná správa o hospodárení. Kraj hospodári s prebytkom k 30. júnu to bolo 6 miliónov, k 30.9., teda k 30. septembru stále ten prebytok je viac ako 4 milióny eur. To znamená, to je aj odpoveď na otázky, či kraj konsoliduje alebo nie. My spĺňame kritéria konsolidácie
pretože v rámci konsolidácie sme mali usporiť, vyšlo na náš kraj niečo cez 3 milióny eur, takže myslím si, že aj tento záväzok splníme. Na výstavisku Expo Center v Trenčine sa 25. októbra konala výstava okrasných drevín, ovocných stromov a potrieb pre záhradkárov Jahrada 2013. Myslím si, že v prvom rade treba poďakovať organizátorom, aj ministerstvu pôdohospodárstva, aj všetkým spolupracujúcim úniám, zväzom jednote dôchodcov, že vznikla jedna veľmi dobre sklbená výstava Jahrada a Senior Expo, kde sa spája záhradkárstvo, láska k prírode, pestovanie ovocia, zeleniny so zdravým životným štýlom, s tým, čo nás čaká vo vyššom veku. Cieľ tejto výstavy je oboznámiť všetkých záhradkárov, ale aj širokú verejnosť s odrodami, ktoré sú vhodné do našich záhradok. Hlavne propagujeme aj staré odrody, ktoré sú rezistentné, a propagujeme aj nové odrody, ktoré je treba dávať do záhradok a nepotrebujú takú chemickú ochranu. Slovensko má jedinečnú možnosť, vzhľadom na klimatické podmienky môže dodať 14 základných komodít potravinárskych pre spotrebu svojim občanom. My dneska musíme dovážať viac ako 250 tisíc tón jablk, hrušiek, sliviek, ktoré si tu vieme bez problémov dopestovať. Preto je veľmi potrebné robiť osvetu, ovocinárstvu, zeleninárstvu, aby sme znovu výrobcov prebudili a hlavne spotrebiteľov, aby dali dôraz na to, aby kupovali zdravé, kvalitné, bezpečné potraviny, ktoré na Slovensku sú. Pre návštevníkov bol pripravený bohatý sprievodný program. Tieto podujatia majú aj odborné sprievodné programy. Tu ľudia od renomovaných odborníkov môžu zistiť, ako sa venovať pestovaniu stromov, zeleniny, ako sa venovať včelárstvu a tak ďalej. Takže myslím si, že práve takéto výstavy napomáhajú zvyšovaniu kvality. Dnešná výstava má aj inú dimenziu. Sústredilo sa tu množstvo odborníkov v oblasti ovocinárstva, s ktorými som si urobil stretnutie, s ktorými sa radím, ako nastaviť nové programovacie obdobie z hľadiska najbližších 6 rokov, tak aby sme slovenské ovocinárstvo prebudili. Okrem odborných prednášok a oboznamovania sa s novými odrodami či umeleckého vyrezávania ovocia boli vyhlásené aj výsledky o najkrajšie jablko a hrušku. Je to už 18. ročník o najkrajšie jablko a 5. ročník o najkrajšiu hrušku v rámci aj medzinárodnej, aj v rámci Slovenska. Máme tu vystavovateľov aj z Nemecka, z Čiech, ale aj z Polska. Bolo ťažko ich hodnotiť, pretože tie plody sú tak nádherné, že mali sme také problémy, ktoré miesto dať popredné, ale nebol to cieľ, kto vyhrá, ale kto sa zúčastnia. Hlavne tá výmena skúseností, to znamená, máme tu nové perspektívne odrody, rezistentné odrody, ale sú tu aj krajovky, ktoré pestovali ešte naši otcovia, dedovia v záhradách, a to ma teší, že aj tie staré odrody môžeme zachovať. Porota posudzovala viac ako 1300 jablk a 270 hrušiek. Je to trošku menej ako minulý roku, pretože východoslovenský región tohto roku nemal takú úrodnosť stromov. Sú tu zastúpenie, dokonca Michalovce mali pekné 4. miesto, ale proste nebola taká úroda ako po minulé roky. Súčasťou výstavy bol aj krst knihy Záhrada pre úžitok. Bolo mi aj cťou byť krstným otcom novej publikácie pána profesora Hričovského a jeho kolektívu. Táto kniha Záhrada pre úžitok má ohromný význam. Máme veľa záhrad, ktoré sa orientujú prevážne na okrasnú časť, ale my chceme mať aj zdravé ovocie, zdravú zeleninu a zdravé hrozno, a to je našim cieľom a verím, že sa nám to podarilo. Myslíte si, že je dôležité, aby vlastne takáto kniha bola napísaná a aby sa šírila taká osveta medzi čitateľmi, medzi ľuďmi? Má to obrovský význam. Na Slovensku máme 800 tisíc rodín, čo majú záhradky. Predstavujú 76 tisíc hektárov pôdy a nemôže nám byť jedno, či tá pôda bude ľadom ležiaca a či budeme všetko dovážať prechemizované, alebo si dopestujeme sami pre zdravie svojich detí a svojich rodičov. Poslednou dobou sa veľa záhrad mení iba na okrasné záhrady, čo je tiež veľmi pekné, to tiež určitý spôsob práce s prírodou, ale tú tradíciu, ktorú záhradkárstvo u nás má, by určite bolo dobre zachovať.
Poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja sa stretli v pondelok 28. októbra. Medzi dôležité body programu zastupiteľstva patrili tri návrhy všeobecne záväzných nariadení. Prvé z nich sa týkalo symbolov Trenčianskeho samosprávneho kraja. Tak, ako bolo prijaté to väzeň, nebolo v súlade so zákonom. Vyhovorili sme protestu prokurátora, ďakujeme za analýzu, dali sme to do súladu so zákonom. Zastupiteľstvo po prvýkrát vo svojej histórii schvaľovalo aj počet tried prvých ročníkov stredných škôl, ktorých zriadovateľom je Trenčiansky samosprávny kraj. S tým, že nerozhodujeme o počte prvých ročníkov v 8-ročných gymnáziách, ani o počte ročníkov, ktoré priamo zriaduje štát cez okresný úrad v sídle kraja. Ale teda zhruba o tých 60 školách, ktoré sú v územnej pôsobnosti samosprávneho kraja. My máme 45 škôl a ten zbytok sú cirkevné a súkromné školy. My vlastne ideme s tým počtom prvých tried malilinko hore. Je pravda, že zvyšujeme počty tried v pôsobnosti samosprávneho kraja, pretože my máme povinnosť rešpektovať požiadavky napríklad ministerstva na reštrukturalizácie učebných a študijných odborov. Máme požiadavky alebo potreby rešpektovať požiadavky úradov práce, zamestnávateľských zväzov, podnikateľov, ktorí volajú v rámci akejsi tej obrody odborného vzdelávania po nových odborníkoch, pracovníkoch pre špecializované profesie. Prakticky cirkevné a súkromné školy riešia výber študijných odborov podľa svojich akýchsi marketingových odhadov. Čiže nie sú podriadení nejakým týmto požiadavkám, ale podľa svojho zváženia, kde vidia možnosť uplatnenia, tak tam sa zameriavajú. Čiže zhruba sme to nastavili veľmi skromne, musím povedať, ale predsa rozvojovo. 210 je pre školy zriadovateľskej pôsobnosti VUC, 10 pre cirkevné a 10 pre súkromné. Výšku finančných prostriedkov určených na mzdy a prevádzku základných umeleckých škôl, jazykových škôl a školských zariadení v 3. štvrť roku 2013 rieši ďalšie zo schválených VZN. Po správe o vyhodnotení plnenia príjmov a čerpania výdavkov za prvý polrok 2013 poslanci schválili aj návrh na upustenie od vymáhania nevymožiteľných pohľadávok v celkovej výške 57 170 eur. Jedná sa o pohľadávky predovšetkým na úseku školstva a sociálneho zabezpečenia. Veľmi dôležité boli zmeny organizačných poriadkov na školách, jednak tie sú skôr racionalizačného charakteru a samozrejme v sociálnych zariadeniach, kde došlo k zosúladeniu s novým zákonom o sociálnych službách, ktorý mení charakter našich zariadení a my sme sa snažili v nich teda rozšíriť činnosť o typy starostlivosti, ktorú sme zatiaľ v našich zariadeniach neposkytovali pre teda postihnutých stupňoch 5 a 6. Schválené boli aj návrhy projektov, ktoré sa uchádzajú o nenávratné finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov a iných programov Európskej únie. Na návrh poslankyne Kňažkovej poslanci v závere rokovania tiež odsúhlasili odmenu pre hlavného kontrolóra za prvý pol rok 2013. A keďže toto zastupiteľstvo bolo posledné pred novembrovými voľbami do orgánov samosprávnych krajov uplynulé volebné obdobie, nám zhodnotil predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Pavol Sedláček. Ja si myslím, že kus roboty sa podarilo, o čom svedčí aj hodnotenie agentúry Moody's, čo je svetová renomovaná agentúra. Máme veľmi dobrý rating, stabilný. Myslím, že sme hospodárili dobre. Samozrejme, veľa vecí sa podarilo, napríklad doprave, inovované autobusy, skoro 100 kilometrov, viac ako 100 kilometrov ciest zrekonštruovaných. A medzi tým aj mostné telesa, samozrejme v rámci tých operačných programov obciencie za aj školy, sociálne zariadenia sa podarili. Čo bude zložité, nepodarilo sa celkom nastaviť vyrovnané hospodárenie nemocníc, ale to súvisí s nastavením celého systému, to bude jedna z úloh, ktorý budúce zastupiteľstvo bude čakať. Takisto je to sociálna oblasť, kde sa mení štruktúra, charakter zariadení, budú náročnejšie na špecializované činnosti, tým pádom budú väčšie náklady, pravdepodobne aj na personál, to znamená, toto bude treba nastaviť a z môjho pohľadu jeden veľký problém je demografický vývoj, kde aj tento rok viac ako 1900 detí nám chýba v stredných školách. Ešte stále nás čaká nejaké spájanie, zlučovanie škôl. Toto bude veľmi zložitý problém, lebo demografický vývoj nás dobieha, populácia stárne v regióne. Je nás viac ako 100 tisíc nad 60 rokov, z 593 tisíc, to znamená, zvyšuje sa tlak na sociálne zariadenia a naopak klesá potreba
stredných škôl. Verím, že s tým sa poslanci úspešne popasujú. Na základnej škole na Rozkvete sa 28. oktobra konala športovo-preventívna súťaž Dobehni si pre svoje zdravie. Je to už tretí ročník projektu vzdelávania, ktorý je zameraný na rozvoj pohybovej výkonnosti a prehlbovanie svedomosti z oblasti prevencie. Táto súťaž je realizovaná v rámci projektu Spoločne proti kriminalite a bezpečné dieťa, ktorá je podporená z projektu Rady vlády pre boj proti kriminalite. Súťaž organizujeme v spolupráci s okresným riaditeľstvom policajného zboru, s mestom Považská Bystrica, s odborom školstva, s mestskou políciou, s okresným riaditeľstvom hasičov, s úradom verejného zdravotníctva a so základnou organizáciou ochrany prírody a krajiny. Určená je pre žiakov 6. ročníkov základných škôl mesta Považská Bystrica. Tento rok sa do nej zapojili všetky základné školy. Každú školu zastupuje družstvo žiakov, ktorí sa mali možnosť pripravať na základe brožúry, ktorú sme vydali. V tej brožúre boli zahrnuté tematiky a oblasti, v ktorých sa dnes súťaží. Žiaci mali za úlohu dobehnúť na určené stanovištia, kde museli odpovedať na otázky z rôznych oblastí. A práve viazanie uzlov dalo žiakom poriadne zabrať. Niektoré naozaj zodpovedne k tomu pristupovali a vidno, že sa učili. Niektoré to zaviazali aj iným spôsobom, pretože ten uzol sa dá zaviazať viacerými spôsobmi, ale to sme ich už nemýlili. Takže to vidno, že buď doma, alebo v škole im niekto to naozaj vysvetloval a pristupovali k tomu zodpovedne, ale niektorí to naozaj nevedia. Mestská polícia sa chce podieľať na takýchto podujatiach, kde sme si my pripravili takisto okruh nejakých otázok, kde deti zodpovedávajú na stanovišť číslo 5. Tieto otázky sú zamerané niečo z trestného zákona, z priestupkového zákona. Sú tam otázky niečo z našej práce, niečo je tam zo všeobecného záväzného nariadenia mesta, aby deti sa vedeli aj v týchto zákonoch trošku orientovať. Najlepšie družstvo získalo putovný pohár. Plánujete teda aj ďalší ročník? V prípade teda, že bude záujem zo strany mesta, zo strany škôl a ak bude táto súťaž podporená aj v rámci projektu, určite budeme súťaž realizovať aj v ďalších ročníkoch, pretože toto podujatie je len súčasťou ďalších podujatí, ktoré realizujeme v rámci tohto projektu. Dobehni si pre svoje zdravie nebola jediná významná akcia, ktorá sa na Rozkvete konala. Ten istý deň sa základná škola zapojila aj do medzinárodnej súťaže o najzaujímavejšie podujatie školskej knižnice. Pri príležitosti Medzinárodného dňa školských knižníc sme pripravili tematický deň. Jeho cieľom je podporiť u žiakov dobrý a trvalý vzťah k čítaniu a rozvoj čitateľskej gramotnosti. Súťaž sa uskutočňuje pod záštitou ministra školstva a vyhlasuje Slovenská pedagogická knižnica. Tohtoročnou témou súťaže bola Brána do života. Každé dieťa ráno prešlo bránou so svojou obľúbenou knihou, ktorú si potom zobrali do školskej jedálne. Tam prebiehalo spoločné čítanie. Deti si navzájom knižky ukazovali, rozprávali sa o nich. Využili sme aj rodičov, ktorí ku nám prišli a takisto nám porozprávali o svojich knihách, ktoré čítali v minulosti, keď ešte oni boli deťmi. Deti prešli nielen skutočnou bránou, ale otvorením knihy sa im otvorila aj brána k novým vedomostiam a poznatkom.